Duryodhana zvolal poradu, aby prediskutoval, ako zabiť Abhimandžu. Na tomto stretnutí Duryodhana povedal: Hrdinovia, čo je to? Je tu 100 000 vojakov a toľko mocných bojovníkov a predsa nemôžeme nič urobiť proti jedinému jednotlivcovi. Ako je to možné? Je on skutočným hrdinom, alebo sme neschopní my? Acharya, nemôžeme ho zničiť? Nemôžeme skoncovať s Abhimanyuom? Dronačarya odpovedal: Duryodhana, on sám zničí celú Padmavyuhu. Ako môžeme pred ním obstáť? Nemôžeme sa ani dotknúť jeho tieňa. Keď to počul, Duryodhana prosil: Acharya, musí existovať nejaký spôsob. Prosím, premysli si to. Určite musíme zvíťaziť. Víťazstvo nášho kráľovstva, samotné životy nášho kauravského vojska ležia v tvojich rukách. Ak ho len tak necháme, bude každú chvíľu zabíjať 10 000 vojakov. Keď všetkých zabije, posledný, po koho si príde, budeme my. Nemôžeme dovoliť, aby naše životy skončili v jeho rukách. Na niečo mysli Gurudeva. Dronačarya odpovedal: Je len jeden spôsob, ako zastaviť Abhimanyu, Duryodhana. Aký, Acharya? Duryodhana sa znepokojene spýtal. Dronačarya mu vysvetlil: Kedysi som Arjunu naučil zvláštnu zručnosť, ktorá sa volá Kavachadharana Vidya. Každý, kto ovláda túto znalosť, môže zostať nezranený, aj keby naňho naraz vystrelilo 100 000 šípov. Preto Arjunu napriek všetkým jeho bojom nezasiahol ani jeden šíp. Tejto zručnosti naučil aj svojho syna. Preto, bez ohľadu na to, koľkokrát sme sa o to pokúšali, sme nedokázali Abhimanyu poraziť. Existuje len jeden spôsob. V správnej chvíli musíš vystreliť šíp nie do samotného Abhimanyu, ale do jeho luku. Ak zlomíme jeho luk, polovica jeho sily zmizne, takže zlomiť jeho luk je naša jediná možnosť. Duryodhana odpovedal: Acharya, keďže si to ty, kto naučil túto zručnosť, len ty môžeš zlomiť Abhimanyuov luk. Dronacharya prikývol a povedal: Veľmi dobre. Potom načrtol plán. Ak budeme konať podľa tejto stratégie, podarí sa nám zlomiť jeho luk. Duryodhana odpovedal: Acharya, keď zlomíš jeho luk, zvyšok nechaj na mňa. Zabijem Abhimanyu tým najbrutálnejším možným spôsobom. Bojovníci kauravského vojska, v tento deň je to buď on, alebo my. Prežije len jedna strana. Bude to Abhimanyu, alebo to budeme my. Musíme to byť my, kto prežije. Aby sme my mohli žiť, Abhimanyu musí zomrieť. Ak ho chceme zabiť, ak sa budeme držať čestného boja a spravodlivých pravidiel, nebudeme sa ho môcť ani dotknúť. Dnes na našich životoch záleží viac ako na spravodlivosti, férovosti alebo dharme. Spravodlivý boj by znamenal postaviť sa mu jeden na jedného a ak to urobíme, vyvraždí nás všetkých. Preto musíme odhodiť spravodlivosť, pravidlá, dharmu a všetko, čo je dobré a skoncovať s ním. Nemôžeme s ním bojovať po jednom, musíme na ňo zaútočiť všetci naraz, len tak ho môžeme doraziť. S týmto odhodlaním sa všetci vydali zabiť Abhimanyu. Medzitým všetci zaujali pozície podľa Dronacharyovho plánu, aby zlomili Abhimanyuov luk. Abhimanyu, sediaci na svojom voze, sa obrovskou rýchlosťou rútil okolo stredu Padmavyuhy. Zrazu k nemu zasvišťal šíp a prebodol jeho vozatajovi Saumitrimu hruď. Saumitri na mieste zomrel a spadol z voza. Ten šíp vystrelil Kripacharya. Hoci zasiahnutie vozatajského voza sa považuje za adharma, Abhimanyuov voz sa nezastavil. Chytil ľavou rukou opraty, obtočil ich okolo tej istej ruky, naďalej zvieral luk a zúrivo strieľal šípy. Aj bez vozatajského sprievodu stále poháňal svoj voz, pričom vypúšťal príval šípov. Tempo jeho streľby sa vôbec nespomalilo. V nasledujúcom okamihu rýchlo vyleteli 4 šípy. Sak, sak, sak a prebodli 2 kone, ktoré ťahali Abhimanyuov voz. Kone sa okamžite zrútili a na mieste zomreli. Pretože sa voz pohyboval veľkou rýchlosťou, náhle sa zastavil a katapultoval voz do výšky cez padnuté kone. Aj Abhimanyu bol vymrštený do vzduchu, ešte vyššie ako voz, a potom pristal na zemi. Otočil sa a uvidel, ako sa jeho kone zmietajú v kaluži krvi a umierajú. Keď sa otočil na druhú stranu, uvidel, že jedno z kolies na jeho voze sa odlomilo a samotný voz sa prevrátil nabok. Keď to zbadal, kauravskí vojaci sa s krikom vrhli vpred, aby ho zabili. Abhimanyu schmatol svoj luk ležiaci pri boku, vstal a rozbehol sa k zdemolovanému vozu. Nedaleko voza našiel košík pripomínajúci túlec, v ktorom bolo niekoľko stoviek šípov. Podoprel ho o rozbitý voz, vyliezol na to, čo z toho voza zostalo uprostred Padmavyuhy a vypúšťal šíp za šípom na vojakov, ktorí naňho útočili.
Vyslal všetky druhy zbraní Astry. Hoci ich boli tisíce, ani jeden sa k nemu nedokázal priblížiť. Pri pohľade na Abhimanyu, ktorý stál na vrchole toho rozbitého voza s lukom a sypal šípy, sa odvaha kauravského vojska začala akorát rozplývať. Priatelia, môže byť jediný najzaujímavejší príbeh taký strhujúci, že dá zabudnúť na vlastný život? Verili by ste tomu? Ak tento príbeh jednoducho prečítate svojim deťom, môžu sa naučiť všetky cenné lekcie, ktoré v živote potrebujú? Verili by ste tomu? Veríte, že na akýkoľvek problém, s ktorým sa môžete stretnúť teraz alebo v budúcnosti, vám môže jediný príbeh ponúknuť riešenie? Áno, je to možné. A je to možné len vďaka najväčšiemu eposu, aký bol kedy v dejinách ľudstva vyrozprávaný. Mahabharata. Tento príbeh je 100-krát napínavejší ako akýkoľvek superhit. Je to výzva. Vikramaditjova Mahabharata, napísaná jeho vlastnými slovami, je k dispozícii v 2 zväzkoch, ako fyzická kniha aj elektronická kniha, na Amazone a v ďalších 43 internetových obchodoch. Je dostupná na celom svete v 54 jazykoch. Odkazy som umiestnil do opisu pod týmto videom. Objednajte si svoju kópiu hneď, pretože toto nie je len kniha, je to knižnica pre váš život. Abhimanyuova tetiva sa rozpálila od toho, ako ju opakovane naťahoval a púšťal. V tej chvíli priletel silný šíp, ktorý zasiahol presne stred Abhimanyuovho luku a zlomil ho na 2 kusy. Tento šíp vystrelil Dronačarya. Abhimanyu teraz nemal v rukách luk. V domnení, že zabiť ho je konečne ľahké, sa k nemu všetci vrhli. Po takom dlhom čase konečne videli Abhimanyu bez luku. Keď sa ich naraz zišli tisíce, boli si istí, že ho konečne zabijú. Abhimanyu už nemal žiadne šípy. V okamihu, keď sa dav dostal k vozu, na ktorom stál, Abhimanyu náhle vyskočil do vzduchu, spoza chrbta vytiahol 2 meče a dopadol na zem. Tisíce vojakov, ktorí sa hrnuli, aby ho zabili, sa ihneď zastavili. Len pri pohľade na tie meče v jeho rukách sa polovica z nich v strachu stiahla. V tej chvíli Duryodhana zaričal: Kauravské vojsko, od víťazstva nás delí už len centimeter. Choďte a zabite Abhimanyu, to je môj rozkaz. Znovu pozbierali odvahu a postupovali vpred, aby Abhimanyu zabili. Abhimanyu bleskovo otáčal mečmi a odsekával hlavy každému, kto sa k nemu priblížil. Z diaľky sa na to pozerali Šakuni a Kripáčarya. Čo je to za veci, ktoré lietajú okolo Abhimanyu? Spýtal sa zmetený Šakuni. Nech je lono tvojej matky prekliaté, blázon, nie sú to obyčajné predmety. To sú hlavy našich kauravských vojakov. Dostalo sa mu odpovede. Abhimanyu nespôsobil žiadne menšie rany, iba odrezal hlavy. V krátkom čase odťal 2000 hlav a stále pokračoval. Jedna za druhou hlavy lietali vzduchom. V tom sa do nich vrhol víriaci palcát a zasiahol jeden z mečov v Abhimanyuovej ruke. Ten vypustil Dronačarya, ďalší šíp sa vzniesol a rozpoltil jeho druhý meč na 2 časti. Tento šíp patril Karnovi. Abhimanyu nemá lúk, ani meče, vôbec žiadne zbrane. Sanjaya to oznámil Dhritarashtrovi. To je všetko, to je koniec. V ďalšej chvíli ho naši muži zabijú. Sanjaya, povedz mi, či sa im to podarilo, je Abhimanyu už mŕtvy? Hovor, zvolal kráľ. Sanjaya odpovedal: Mýliš sa, Maharadža. Vojaci predpokladali, že zabiť neozbrojeného Abhimanyua bude ľahké a vrhli sa naňho. Abhimanyu však rýchlo pribehol k svojmu rozbitému vozu, jednou nohou sa oprel o jeho bok, oboma rukami chytil druhé, ešte neporušené koleso, vydal zo seba hromový výkrik, vytrhol ho z voza a začal sa s ním zúrivo otáčať. Zrazil všetkých, ktorí ho prišli zabiť. Keď to videla polovica kauravského vojska, vykríkla a utiekla bez toho, aby sa čo len raz obzrela. On bojuje s kolesom od voza? Dhritarashtra zvolal. Áno, Maharadža, v rukách pravého hrdinu sa aj steblo trávy môže stať smrtiacou zbraňou. Doteraz, keď mal meče, lietali len hlavy. Ale s týmto vozovým kolesom každý úder pošle do vzduchu 0,5 tucta vojakov, povedal Sanjaya. Chcel by som vidieť tú scénu, Sanjaya, povedal Dhritarashtra. Sanjaya odpovedal: Nie je to potrebné, Maharadža. Už si bol svedkom Vyšváropy pána Mahavišnua. Spôsob, akým sa Sudaršana Chakra rýchlo točí v jeho rukách, tak sa mi teraz zdá Abhimanyu ako Mahavišnu ovládajúci Sudaršana Chakru. Abhimanyu ešte dlho bojoval s tým kolesom voza. Blížil sa večer. Po neúnavnom boji bez prestávky sa unavil a zoslabol. Aj ten najmocnejší bojovník má svoje hranice a Abhimanyu bol teraz na ich konci. Napriek tomu sa ho nikto nemohol ani len dotknúť. Nakoniec sa všetci vojaci, ktorí s ním bojovali, stiahli.
Abhimanyu sa čudoval, prečo sa zrazu zastavili. Potom ho obkolesilo 8 vozov, na ktorých sa viezli Dronakarya, Kripačarya, Kritavarma, Ašvatama, Karna, Brihabala, Šakuni a Duryodhana. Postupovali na neho s mečmi. Svojimi palcátmi a mečmi rozbili koleso voza v Abhimanyuových rukách. Žiadnemu z nich sa však nepodarilo zasadiť Abhimanyuovi úder na telo. Teraz bojoval so všetkými 8 z nich holými rukami. Priatelia, ďalšia epizóda posunie tento príbeh na úplne novú úroveň. Nenechajte si ju ujsť. Stretneme sa opäť budúcu sobotu v rovnakom čase. Choďte si hneď objednať knihu Mahabharata, ktorú som napísal. Odkazy sú uvedené v popise pod týmto videom. Takisto, ak ste sa ešte neprihlásili na odber môjho kanála, urobte tak hneď teraz. Dovtedy sa majte na pozore. Čau.